Počty vozidiel parkujúcich na miestnych komunikáciách vo všetkých mestách rastie. Výnimkou nie je ani mesto Skalica. Referent dopravy Mestského úradu v spolupráci s Mestskou políciou a dopravným inžinierom Okresného riaditeľstva Policajného zboru Slovenskej republiky analyzuje situáciu v parkovaní vozidiel vo všetkých častiach mesta Skalica. Zámerom je zaistiť bezpečnosť všetkých účastníkov cestnej premávky, vrátane chodcov a cyklistov, zaistiť prejazdnosť komunikácií, najmä pre integrovaný záchranný systém, taktiež vozidlá napríklad VEPOSu, Mestskej hromadnej dopravy alebo aj ostatných účastníkov cestnej premávky. Z tohto dôvodu bol vypracovaný projekt zjednosmernenia ulic v častiach Zlatnická ulica, Veľkomoravská ulica, Rohatecká ulica, Veľké Trávniky a časti ulice Sudomirčická. Taktiež je potrebné parkovanie zosúladiť s platným a účinným zákonom o cestnej premávke. Tieto zmeny budú platiť od 1.4.2025. Verím, že občania budú s týmito zmenami v bezpečnosti dopravy spokojní.